sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Vasky. Ten, čo zíti k národu kus veľkej lásky, pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. No moji milí, títo chuji si nedajú pokoj, oni si nedajú pokoj. Teraz tí kokoti, išiel volať Fica v sobotu, tak som išiel spraviť videjko. To si pozrite na môj YouTube kanál, Rudolf Vasky YouTube kanál, a tu je video, som spravil. Národná rada kokotov Slovenskej republiky, tu je to. No, nebude to video, púšte si to, pozrite, no ale čo? Musím toto video spraviť, pretože títo kokoti si nedajú pokoj. Teraz čo sme to mali, sa toto video, čo som spravil, sa volá Národná rada kokotov Slovenskej republiky. No a títo kokoti z Národnej rady Slovenskej republiky idú robiť čo? No tak idú robiť na námestí SNP protest za odvolanie Pavla Pašku. No tak to nebude protest vážny. To bude jarmok kokotov 3. Pretože ja tam idem spraviť video a to sa bude, a to dám tomu názov jarmok kokotov 3. Pretože už tu mám jarmok kokotov 1, 2, no a toto bude tretí jarmok. Prečo? No ja vám poviem, prečo toto jarmok kokotov. No, pretože pozrite, čo tu píšu títo kokoti. Slovensko je ťažko skúšaná krajina, ale nie je na tom až tak zle, aby občania Slovenska museli trpieť vo funkcii predsedu Národnej rady SR Pavla Pašku. Musíme sa vrátiť do ulíc, tam, kde to všetko začalo, a povedať jasne, že takto si to nepredstavujeme. Aj vy kokoti, práve, čo začalo v uliciach? Čo začalo v uliciach, vy kokoti? V uliciach začalo v roku 1989, začalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu, ktoré spôsobilo to, že Československo bolo rozbité, český a slovenský národ bol kompletne orabovaný. A vy tu chcete znova ísť do ulic? Toto nestačilo, vy kokoti? No dobrá, čítame ďalej, čo tu píš. Človek ako Paška nemôže byť predsedom nášho parlamentu. Príďte podporiť výzvu na odstúpenie Pavla Pašku z funkcie predsedu Národnej rady SR, ktorá bude adresovaná poslancom Národnej rady za stranu Smer dňa 14.11.2014 o 17.00 na námestí SNP. To čo je za pičovina? Na základe čoho? Tu hovoríte, že človek ako Paška nemôže byť predsedom nášho parlamentu? No prečo by nemohol byť? Prečo? Však to vysvetlite. Toto mi nikto nevysvetlí. Prečo by nemohlo byť? To len takto? Poviete si, no on nemôže byť parlament, predsedom parlamentu, a príďte na námestie? To čo je za pičovina? Ja smiem obaj sa Pašku. Ja chystám na ňo. Ja ho chystám čapnúť v súlade so zákonom paragrafom 85. odsek 2 a odvedať do polícii. Takže ja nie som jeho obhajca. Ale totok ísť na Pašku s takýmito pičovinami, že Pavol Paška nemôže byť predsedom nášho parlamentu? Prečo? Prečo? Uveďte príklad. Uveďte príčinu. Neuvedie žiadnu príčinu. Žiadnu príčinu neuvedie, prečo by nemal byť predsedom parlamentu, a pritom ide zvolávať na námestie pojebaný protest. Kurvi kokoti. Však toto zavadia Ukrajinom, kokoti. Na námestí SNP sme pred 25 rokmi začali náš boj o slobodu a lepšiu krajinu. Žiaľ, neboli sme dôslední. Preto to musíme teraz pokračovať. Zatiaľ potvrdení signatári v abecednom poradí: Alojz Hlina, Daniel Lipšic, Igor Matovič, Richard Sulík. No. Takže kokot Alojz Hlina tam ide. Tam by sa ani nemal ukazovať. A potom, jak som zistil, čo je.
Však tu si pozrite tieto videá, čo tu mám, dám sem link. Tu je video, čo som spravil. Alojz Lina a jeho fašistické bestenie. Alojz Lina, politická samorož Alojza Linu. So pozrite. Pozrite, čo je to za fašistickú sviňu. Proste, a on sa tu ešte ide ukazovať. Kokot jeden. Lipšic, tak s tým ešte neviem, lebo som si nerozprával. No Matovič, to je kurva, ona sa schovala. Som mu tam možno 1000 odkazov nechal, aby mi zavolal, že si sem spraviť rozhovor. Nie, sa schovala, no tak dobre, Matovič, teraz tam budeš, teraz sa neschováš. Ja tam idem za tebou a budem ti klásť otázky. A Richard Sulík, no tak čo? Richard Sulík, to je posledný, ktorý by tam mal byť. Prečo? Pretože on bol pojebaný predseda parlamentu a robil presne to isté, čo robil Paška. Čo Paška robí teraz, presne to isté. Porušoval ústavu, porušoval poslanecký sľub a porušoval rokovací poriadok. Však príčina, prečo ja idem zadržať Pašku, je práve preto. Práve preto. Takže on tam nemá absolútne žiadne morálne právo tam Sulík ísť. Pretože má šťastie, že Sulík nie teraz predseda parlamentu, pretože Sulíka by som išiel zadržať podľa paragraf 85 odsek 2. Takže takýto kokoti sem idú. Takže, hovorím, okrem Lipšica, on mi slúbil rozhovor, tak ja Lipšicom som nemal nič, že som s tým nerozprával, takže nemôžem posúvať nič povedať o Lipšicovi, ale Linu to viem, Matovič a Sulík to sú. No ale dobre. Čo toto ale je za pičovina? Ale pán Lipšic vlastne, toto by ich mal ich troška poučiť, že jednoducho nemôžeš zvolávať výzvu a odstúpenie Paška a zvolávať tú protest a odvolanie Pašku, keď neuvádzaš príčinu. Aká príčina? Že niekto niečo povedal? Pán Lipšic, vy viete, vy ste právnik, vy viete o tom, že žiadne dôkazy neexistujú, za čo ste ho, vy tuto drbete za tie... To sú všetko circumstantial evidence, to neviem, ja sa po slovensky, okolo, tam nieč priamo, nie Paškovi dokázané. A preto ja vôbec sa s takýmito vecami, kde nie je priamy dôkaz, nezaoberám. Pretože to je nezmysel sa zaoberať s takými vecami. Ale príčina, prečo idem po Paškovi, je, že tam netreba žiadne dôkazové konanie. Totiž to pán Paška verejne, opakovane a systematicky porušuje ústavu. Je to na videozázname. Verejne, opakovane porušuje svoj poslanecký sľub a porušuje rokovací poriadok. Takže tutok netreba žiadne dôkazové konanie a preto ja idem ho zadržať. Ale vy tu idete protestovať prečo? Nič iné, len tu si povíte, že človek ako Paška nemôže byť predsedom nášho parlamentu. Ale prečo? Prečo? Nič nepoviete. A idete zvolávať protesty? Čo to je za neseriózna pičovina? Ja nie som obhajca Paškov, ale ja som čucikl, hľadač pravdy. A pravda je taká, že tento protest je o ničom. O ničom. Pretože keby ste išli zvolať protest za odvolanie Pašku, pretože porušuje ústavu, pretože porušuje rokovací poriadok, pretože porušuje poslanecký sľub. Áno, to by malo zmysel. Prečo? Pretože to netreba žiadne dôkazové konanie, pretože on to robí verejne, flagrantne, otvorene a pokračujúco. Takže toto by malo zmysel ísť odvolávať, akože protestovať. Ale oni to nebudú protestovať, pretože Richard Sulík robil to isté, čo Paška. Igor Matovič vedel a robí aj on to isté, čo Paška dovoluje. Pán Lipšic tiež, ale neviem, či on robí, ale on zase má iné niečo. No. Takže toto je všetko bullshit, totálny bullshit a ja tam idem spraviť videjko, pretože toto nebude nič iné, len ďalší jarmo kokotov, presne. Ako v sobotu bol nič iné, než zasala Národná rada kokotov Slovenskej republiky. Takže
Tešme sa na ďalšie videjko, ktoré bude robené piatok 14. A uvidíme, akých kokotov tam zase budeme mať v našom zábere. Takže tešíme sa na 14. piatok o 17:00 na námestí SNP. Tu pomôže dnes dať dole tento režim, obnoviť Československo, vrátiť všetko späť, odmietnúť všetky dlhy a to potom niečo bude dobre znamenať pre všetkých. Ale ináč, keď tu nejde teda dole tento režim, všetky protestuje bullshit. Bullshit, nonsense o ničom.